Čaťo, ďahojte. Ľudia, zabudol som spomenúť, že 11.11. má GearBest obrovskú akciu, kde si môžete nakúpiť všetky veci za veľmi lacno. 11.11. GearBest. Všetky veci za veľmi lacno. Vítajte pri ďalšom videu. Evžen, zas Selassie? Zas je tu, furt len s tým Selassiem točíš. A čo máte s tým problém? Aj tak to kúkajte. Dnes prosím pekne, GearBest, zase náš milovaný GearBest, napísali mi, že Evžen, tvoje videá sú skvelé, máme úžasné promo, všetci od nás kupujú veci, wow, Evžen si skvelý, pošleme ti ďalších 5 random vecí z GearBestu. Wow, až 5? 5 random vecí z GearBestu, číslo 2, poďme na to! No daj mi už niečo, lebo nemám celý deň na teba. Môžem ti dať prvý item, môžem ti dať prvý item? Daj mi. Prvý random vec z GearBestu? No, zatváram oči. Vyberiem túto. Táto mi random padla do ruky. V tomto ani pravdu povedať neviem, čo je. No nemusíš zatvárať oči, veď to už není oné. Aha. Toto spolu to reviewujeme. Je to Socket Expander. Čo je Socket Je to roz, akože je pravdepodobne to je predlžovačka, akože je teda rozdvojka, dajme tomu rozdvojka na... Aha. Ale obávam sa toho, že bude na Americku. Ježiš, a no tak ukáž. Daj geňošot. To čo je? No jasné. Jasné, že to je pre Ameriku, Evžen. Neviem, kam toto Ale to vyzerá zaujímavo. To vyzerá zaujímavo, pretože... About. HowzeTech offers high-tech solution that make your life simpler and more secure. Takže to je proste nejaká značka, ktorá sa volá, že HowzeTech a oni asi robia takéto home gadgety. A to je dobré, lebo máte vlastne toto pichnete do zastrčky a z jednej aj z druhej strany máte USBčko a ďalšie dve zásuvky, čo je v podstate super. No super to je pre niekoho, kto býva v Amerike a nie pre nás, lebo to ani nemôžeme otestovať. Možno je na stránke európska verzia, keď sa dáte do košíku. Pozrite to dole v popise, neviem. Tu je nejaký display s tlačítkom, tu sú dve USBčka, Ačkové, Bčkové. Tu je nejaké svetlo, asi to, ja neviem, jak to má fungovať, toto robí čo, neviem. No nezistíš to proste, neviem. Je to zbytočný produkt. Proste je to nejaký expander, ak chcete, choďte si ho pozrieť dole v popise. Ďalší random vec z GearBestu. Daj na stôl, ček, Robko, pupkatý. Wow! Fantasy light! Wow, okej. Okay. Colorful lights, 264 real colors, touch function. Rocking induction, free switching. Ty kokos. Ty kokos. To vyzerá jak policajná sirena. Asi ju musíme nabiť. U-Torch sa to volá. Dám ju nabíjať a zatiaľ pozrieme ďalší item. Dobre, daj ju nabíjať do môjho kompu. Neodpál mi ho, prosím ťa, ďakujem. A už svieti. Oj! A vypol sa? Si to vypol. Aha. Svieti. A mení farby. Počkaj, to je super, zhora musíš stláčať. Kokso! Ale počkaj, idem zasnúť svetlo. Zhasni svetla. Akože svieti to dosť, akože výrazné je to svetlo. Ono to mení farby. No farebné škály to mení. Teraz je fialová. Ono to automaticky. Teraz je červená. Teraz je zhasnutá. Ty kokos, to je brutálne. To je... Polícia! Polícia ide, Evžen! A to klikaním akože meníš jednotlivé? No ty tam môžeš nejako meniť proste módy toho tých svetelných škál alebo čo. A dotyk je len tu hore ten senzor, hej? To je super, to sa mi veľmi páči. Toto je určite vec, ktorú budem doma využívať, lebo vyzerá to, že to dosť osvetľuje. A robí to takú zaujímavú atmosféru. Vyzerá to fajn. Tomuto produktu môžem ja mám... Môžem sa opýtať, prečo som mi rozstával ten manuál, v ktorom bol napísané, ako to používa? Ja by som akože rád vedel, jak s tým zaobchádzať. Nijak, proste takto klikáš ho, potom podržíš a vypne sa. Nie, keď podržíš, tak meníš jazdy degečko. Aha, ale tak ako podržíš vyššie asi. Aha! Normálne môžeš meniť jazd. Dobre, funguje to. Toto je úžasný item. Poďme ďalej, daj telefóna, ideme vyskúšať tak tento... Tak to veľký pozor! Fast charge! GoCom fast wireless charger! Fast charger, dámy a pani! Ty kokos, metalový design? Normálne, chlapček. Toto vyzerá dobre, to si asi aj zoberiem domov, kapo. A to je iba na osmičku? Počúvaj, to je normálne zo železa. A bude to aj nefungovať? Nebude, lebo tvoj detský telefón nemá oné fast charging. Wireless? Takto sa to tam píchne.
ty... Je, naopak, ty dege, že mňa nevieš čo ani povieť. Tak počúvaj, tak toto je extrémny design. Zapoj mi sem naopak, zapoj mi sem ten charger. Dobre, charger blíka, zablikol dvakrát. No, tak tam daj telefonát. Nabíja. Nabíja, dámy a páni. Ale nevyzerá. Už nenabíja, počkaj. Nabíja. Teraz ho nabíja. A... No, nabíja. Ale ty musíš otvoriť iPhone, nie? Nemusím otvoriť iPhone. No nabíja. Funguje to. Ah. Ty si to zapojíš do svojho počítaču a uvidíme. Ale ja už tam mám jeden bezratový charger. Tak ale vyskúšaš tento, možno ti bude sedieť viac. Môžeš ho aj položiť. Funguje na ležato, úplne v pohode. No neviem, akože dizajnovo sa mi to veľmi páči, lebo je to také sturdy, je to z kovu, není to žiadny plast. Je tu protišmiková taká plocha, aby sa vám nešmykal z toho telefón. Neviem, či je problém v mojom telefóne, alebo či je problém v notebooku, alebo kde. Kábli, podľa mňa ten kábel je taký všelijaký. Vieš čo, ale... Je to ale USB-C kábel zase, takže to by... Neviem. Tak toto malo byť. Aha, tak už chápem, kde bol problém. Tak toto malo byť. Tak, aha. Celý čas to... Naopak. Minule sa ti strašne páčil jedna vec. Kapsička, dámy a páni! Táto už je vojenská. Toto je už iný štýl. Toto je troška... Toto je naložená kapsička. Tak toto. O, to sú dve kapsáče. Tak každú na jednu stranu. Kamoško. Ale tie sú ako naložené. To tam môžeš čo dať? Je to úplne z takého istého materiálu ako tá predtým, len je to maskačové. Môžeme byť maskačoví bratia. Donútra si môžeš nastrkať. Napríklad svetlo si tam môžete dať. Vnútri sú takáto jedna priehradka a druhá priehradka. Zozadu sú... A čo som teraz, one? Backpacker? Medic? Doktor? To môžeš na airsoft nosiť zase nábojníky tam. Nábojníky? Áno. Dobre, no. Poriadne, náboj tam dáš jeden, dva náboje a môžeš si prebiť celý zásobník. Ja som jak onen pištolník z divokého západu. Počkaj. Tu. It's high noon. Bum. Dobrý produkt. Kapsy. To je fajn, ľúbi sa mi tento produkt. Zase kapsy, ľudia kapsy proste. To je dobrá vec. Máme tu grand finále, odlož to preč. Máme tu grand finále. Ale čo? Smart kamera? Máme tu k tomu. Môžeš navrtať do steny, máš tu hmoždinky. Máš tu prosím pekne toto ramienko, aby si mohol kameru dať na stenu. To je dosť halus. Máš tu nabíjačku, ktorá nejde do americkej zástečky. Okay. Potom tu je kábel, predpokladám nabíjací. Normálne surveillance kamera. No tak to neviem či... Ion Jot sa volá aplikácia. No stiahni. Download the app for iOS. Musíme to asi... A musí to byť v sieti? No tam ide o to, že ty to iba zapojíš, aby sa načítala Wi-Fi a potom to odpojíš a on to bude fungovať. Hej. Naša kamera je zapojená na internet aj do elektriny a takto tu stojí a pípa. Asi čaká, kým slanci tuto dorobí aplikáciu a ideme to otestovať. Som napojený v appke. Browse cameras in card mode. Two-way audio speaker. Real-time alert push notification. OK. Please wait 20 seconds until you hear DDD. Ale musí byť asi na rovnaké Wi-Fi, že? Ako... Čaká, nie si? Nie, počkaj. Čo máš? Scan QR code. Align QR code on your camera with the frame on scan. Slečna v kamere povedala, že successful pairing neviem čo. My sme celý čas čakali na DDD, ale bolo iba DD. A to DD znamenalo to DDD, takže proste sme čakali na niečo, čo už vlastne išlo celý čas. Nejak sme to spravili. Ide to? Skús pohnúť dole pohni nejak. Aha. Ty kokos! Otáčame. To je brutálne! Tak čo ti dáva? A ten obraz je koľko? Tak 400p? Ale má to strašne zlú odozvu, ty vole. No tak to má bitrate tak 20 kápo. A hýbe sa to za mňou, síce troška pomalšie, ale hýbe. Funguje to. Kam to dáme? Máme kameru, zavesíme to. Keď to ale teraz odpojíš z toho... Ona je na Wi-Fine, pozeraj, ona je na Wi-Fine. A ide to? No, ja si myslím, že to je celkom úspešné. Je to dobrá vec.
Dúfam, ľudia, že sa vám naše random veci z Gearbestu páčili. Napíšte, ktorá bola najlepšia. Mne sa najviac páčilo to svetlo, jebe asi kamera. Tašky sa ti páčili najviac. Tašky, pozri, stále ich mám. Ďakujem, že si pozerali toto video, ľudia. Zvonček si zapnite a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, ľudia, ahojte. Čaute, ľudia, ahojte. Čaute, ľudia.